71-ročná Slovenka, žijúca v americkom San Francisku, sa dnes vrátila na miesto, kde vyrastala, do Bratislavy. Spolu s britskou spisovateľkou vyrozprávala svoj príbeh z detstva. Hana je totiž jedným z mála novorodeniatok, ktoré prežili pobyt v koncentračnom pracovnom tábore vo Freibergu. 12. apríl 1945, Freiberg, Nemecko. Deň, kedy sa Hana narodila, jej mama Priska Lomová opísala takto. Bolo to uprostred jednej miestnosti na jednom drevenom stole a že keď som sa narodila, vraj som mala ruky pri takto. Narodiť sa v správnom čase znamená v Haninom prípade necelý mesiac pred ukončením vojny. Dali mamu spolu s 30 ženami do jedného auta. Chceli ich zobrať, ich zabiť, asi splinovať, ale nemali čas. Otočili sa a keď mama povedala, keď sa ten nakladiak vrátil s tými 30 chorými ženami spolu s mamou a so mnou, ženy už v tom vlaku začali hulákať a kričať, aké sú šťastné, lebo to znamenalo, že ten front bol veľmi blízko. K tomu, čo všetko prežila v koncentračných pracovných táboroch, jej mama sa Hane aj s odstupom dlhých rokov hovorí ťažko. Stála pred Mengelem a Mengele sa na ňu dívala, ona bola tehotná a hovorí jej, ste pekná žena, ste tehotná? Ona mu hovorí nemecky, hovorila niekoľko jazykov. Nie, ale dosť sa bála. Odvahu klamať vraj ale iné ženy z tábora nemali. Bola tam žena, čo do tábora prišla ako prostitútka a bola tehotná. Svoje dieťa v šoku, keď porodila, utopila vo vedre vody. Keď sa to dozvedeli nacisti, musela odvtedy topiť všetky novorodeniatka. Hanina mama hľadovala tak ako ostatní. Pracovala, bola bitá a pritom tehotná. Bolo to nedostatok jedla a choroby. Oni sa toho strašne báli. Oni sa viacej báli toho, že budú slabé kvôli tej chorobe a že to ich potom doničí. Mengele sa vyžíval v krutosti. Ženu, čo porodila svoje dieťa, priviazal na posteľ a dieťa jej položil na telo a čakal, koľko to dieťa vydrží nažive bez toho, že ho nakrmi. Jedenkrát prišla pozde na apel. Tak ju vyfackali, lebo bola pozde a ona im odpovedala, to, že ja som pozde, to nezničí ani Hitlera, ani tretiu ríšu. Tak ju vyfackali, dobre. Povedala, keby som ich bola prosila o odpustenie, tak ma dobijú. Ona to mne veľa nepripomínala, ale bolo mi to veľmi jasné, že ja si musím zaslúžiť byť nažive. Eva Bariová, televízia Joj.